l'obstruction. Oliver, ci ha visto Naro, non lo conosce!
Poslal by som maceračné drogové testy. Mám pre istotu. Myslím, že budú teraz fauly samé už. Musím ich 5 minút. Kuká. Ale bolo odpískané skôr, že? Mhm. Takže neplatí. Neplatí. Takže sme vyvená. Zámena manželika sa. Thank you.
teraz też mení. Ha ha.